videu to je malý kido, alebo terianský do, ok, už to neviem rozprávať. Vlastne dneska tu máme Brookhaven, áno, toto je môj skin v Brookhavene, hej. Ja si ešte akože môžem zmeniť, jak sa vám neľúbi, to mi musíte napísať do komentov. Dneska budeme mať ako keby normálny život v Brookhavene, čo vám poviem. Viem, že pridali aj túto laboratórium, ale vlastne dneska to nebude o tomto. No nechcem, aby mi dali ban, lebo sa to vlastne dá robiť. Typka chce asi, aby som išla dovnútra, ok. Dobre. Jo, aha, ona ma chce otraviť. Super. Ona ma chce otraviť. Nič nevyliala. Ok, tak skús to ešte raz. Dúfam, že tá typka vie o tom, že... ok. Tak, no toto je radioaktivita. Vlastne, keď už tak sa môžeme pozrieť aj dovnútra, akože. Ale jak mi dá ban, tak to nebude moja chyba, lebo ona ma tu pozvala, ďakujem. Ja toto vylejem, teda, keď chceš. Tak, máš tu radioaktívnu. Kto by akože... že mu to vadí, že nemôžeš ísť ako dovnútra, tak ja vám to v dnešnom videu môžem ukázať. Vlastne ja som tu už, ono to už aj kedysi vybuchlo, neviem prečo typka je na vozíku. Vlastne ono toto je celé takéto veľké, hej, obrovské to tu je. Máme to takto, hej, tu máme ako keby ovládač, či máme radioaktivitu alebo nie. Potom tu je taká ako keby, ja neviem to popísať, sú tu takéto kolečka, ktoré môžeme točiť, keď na ne šťukneme. Prepáčte, ale hrám to na mobile, takže kedy mi skončí tá radioaktivita, to fakt neviem. No teraz mi skončila, teraz som sa neviem prečo sekla. Keď tam vylezem, tak som proste... Dobre, akože takto to nejak vyzerá, nič moc, ako hej. Môžeme prosto aj zaskočiť dolu, ale v realite by som asi už nebola na svete. Takže vlastne teraz sme ešte asi ani nezačali, pretože vám len ukazujem, je to tu fakt obrovské, akože extrémne. A máme tu akože... Toto musíte opraviť, lebo ono to je zo začiatku zničené. Môžeme to aj odbuchnúť, ale to nechcem robiť, lebo to zase to bude zničené. A aj potom tieto monitory môžeme zničiť, či čo to je. Vlastne, že to ako keby chráni, aby to nevybuchlo. Tá radioaktivita. Ale mne už sa to raz stalo, že mi typka odbuchla radioaktívnu túto celú toto, že proste toto bolo celé zničené. A všade bola radioaktivita, takže vlastne teraz bolo šúchanie, ale neviem, či ste to počuli. Šúchanie, takže jak to bude v tomto videu šúchanie, tak sa fakt ospravedlňujem, lebo to hrám na mobile, ešte nemám mikrofón, ale za chvíľu objednala som si ho, takže mi za chvíľu prejdú mi veci na natáčanie, takže fakt bude všetko v poriadku, fakt však. Hej, ja tu rozprávam a chodím dookola, aby ste si to mohli popozerať, čo keď tak, akože si môžete robiť svoj osamelý server a mohli by ste si túto celú budovu pozrieť. Dobre, ale my tu vlastne nie sme ani od toho, takže poďme na vec. Keď sa pozrieme takto, máme tu aj nový barák, takže dám si tento nový barák. Môžeme sa pozrieť dovnútra. Ok, počkaj, nechcem nechať otvorené, ale teď o tom by aj tak neprišli, ale to je úplne jedno. Dobre, tu máme telku, že tento dom ste už určite videli. Vlastne som kedysi robila aj to, že som... Že som sa vlastne prebugla. Čo? Jo. Tu semka, to je ok. Že som sa proste to prebugla a semka, akože som urobila takú terasu, kde som si dala veci. Ty krasu, ja už točím 4 minúty a nič sa tu nestalo. Pane Bože. Ináč, môj skin vyzerá v realite takto, ale to si fakt nevšímajte, pretože ja si ho zmením, keď dostajem robuxy. Áno, som šestačka a ešte nemám robuxy. Dobre, to kedy videl? Ja viem, že sú tu aj tie nové auta, ale ja si dám štvorkovku kvôli neviem akému dôvodu. Ja mám, keď šoferujem, tak mám rada, keď mám third person, to je ako keby tento pohľad.
ktorý teraz vidíte na obrazovke, že proste ako keby liadím. Ale často to mám akože takto. Prepáčte za šuchanie, takže lebo to hrám fakt na mobile a fakt ťažko sa to ovláda. Aj viem, že som to už opakovala, ale je akože fakt. Dobre, teraz si ideme, keď bude deň a začne vlastne deň, tak pôjdeme na celé toto video, čo som plánovala robiť. Takže ináč, ako ja vás zvem do videa, akože myslím tak, že vlastne s vami celý čas hovorím. Takže keby niekto povedal, že prečo nie ste vy diváci vo videu, tak vlastne ste celý čas, pretože celý čas s vami rozprávam, ale za chvíľu nebudem, pretože bude deň a začne môj celý proces života. Sice budem s vami občas rozprávať, ale to je jedno. Ináč, kto by nevedel, tak ja si striham videa sama, ale viem, že to nikoho nezajíma, takže okej. Dobre, proces života by sme mohli začať aj teraz, pretože už točím 6 minút a zatiaľ nič sa tu fakt nestalo. Takže ja vlastne idem spať niekedy o 9 a niekedy keď sú tie prázdniny a akože nič nemám na zajtra, tak idem spať nejakej aj o 5 ráno idem spávať a potom sa zobudím nejak o 11, o pol 12. No a dobre ráno. Vlastne ja som ani nešla spať, takže to je úplne jedno. Ja často hrávam akože takto na mobile, že proste som v posteli, šťukam na mobile, potom tu mám ešte telku, pretože ja bez telky, alebo bez počítača, alebo bez tabletu fakt nezaspím, keď niečo nemám, akože ja teraz spávam v svojej izbe a natočím v izbe, takže dúfam, že sa vám moje videa budú páčiť, keď ešte budem mať mikrofón a dúfam, že mi je rozumieť, pretože rozprávam strašne rýchlo. Počkať, čo? Pretože keď som mala svoj čo? Takto, keď sme sa rozprávali vlastne o tom, že šúcham vo videu, takže takto myslím šúcham. Neviem, či ste to predtým pochopili. No tak ja to myslím kvôli tomu, že keď som mala svoj starý kanál, ktorý si teraz môžete pozrieť, sa volá Princesa SMK, ja som, no proste niečo hrozné. Ja nie som tam odhalená, som sa zľakla. Takže je všetko v pohode, nemusím celý čas vymazovať. Dobre, už si vravíte, že keď to točím 7 minút, tak už asi môžem začať, ne? Nevšimajte si moje stôl kreslím kvôli tomu, že čakám, kým bude ráno. Neviem zastaviť video. Mne dochádza hlas. Sorry, že sa mi to tak seká a vyzerám hrozne na tej kamere. Takže kameru nemať, to rozhodne. Sorry za šuchanie. Vlastne za chvíľu bude deň a chcela som vám povedať, že budem mať svoj vlastný obchod, kde budem predávať plyšové hračky, ako napríklad kľúčenky. Bude to z mojej vlastnej výroby. Určite kvalitné. Čiže nezabudnite dať like a odber, aby ste sa dočkali hračiek, alebo dúfam, že bude mať peniaze. Sú 4 hodiny ráno, ale budeme to brať, že je akože 11 hodín ráno, alebo tak, lebo v Brookhavene každý vie, že ten čas ubeha každú sekundu. Ráno stanem, to je jasné, že si umyjem zuby. Potom sa najem a potom idem ku telke čumeť s mobilom, takže v pohode. Keď tak je pekný deň, tak zajdem akože vonku, ale keď vravíte akože život v Brookhavene, takže je život v Brookhavene a keby ste sa pýtali, že keď to robím podľa reálneho životu, tak odkiaľ mám prosím vás auto? No predsa od mojej rodiny, nie? Mi ostalo auto po rodine, takže toto je hrozný pohľad. Takže som išla na ihro, pretože tam chodím skoro vždycky. Wait, ale však na ihrisko nemusím chodiť autom. Ale síce keď som v Brookhavene ako keby dospelý človek a mám auto, tak prečo nie? Pretože ja si furt myslím, že to je môj reálny život.
Vždycky, keď som vlastne na ihrisku, tak úplne vždycky idem na húpačky a rozúpem sa úplne najviac, ako to ide, pretože ja mám rada silné húpanie a môžem sa húpať kľudne aj do nekonečna, takže nikoho nepustím na húpačky, sorry. Sice na sebe nemám plavky, ale mne je to úplne jedno, pretože na čo, keď to je Brookhaven, tak úplne na čo, kamo. Na čo si budem dávať plavky? Burger Barn. A keďže sú v Brookhavene automaty, tak prečo nie? To je jasné, že si vyberieme radšej modelu, keď ju máme radšej. Do tomto pridali takú menšiu novinku, kde proste strieľame loptami, ale ja moc nemám rada vlastne toto. Kamo, povedz mi, prečo nie? Jej, to je nafúknutý tučný zajac. Z nejakej tej rozprávky, ja si to už nepamätám. Ale určite viem, že to je niečo z detstva. Ale fakt neviem už čo, lebo mám 11. Co chceš? Nebudem ťa adoptovať. Ne, žiadne adoptovanie. Nie, neprez ma. Ja viem, že píšeš. Nie, žiadne adoptovanie. Nie, ďakujem. Nikdy. OK, tak tomuto jazyku fakt nerozumiem. Ja som sa zas napojila na nejakých Japončanov. Čo to je za jazyk? Ja neviem, čo to je za jazyk, takže bye, prosím, neotravuj ma. Vždycky, keď ma niekto otravuje, tak vlastne idem domov, takže to môžem urobiť presne v Brookhavene, pretože mi je to fakt jedno. A keď som doma, tak idem čumeť na mobil. Pretože mi je to jedno. Máme polku dňa za sebou a ja mám ešte čas, tak čo robiť ďalej? Teraz mi tu naskočila cedulka, že niekto mi niečo napísal do pošty. Že to ty bola typka, nie? Wait. Ja mám vôbec tú poštu? Ja ťa zmažem fakt. OK. Ja ju fakt nejdem počúvať, pretože ja fakt nerozumiem tomuto jazyku, akože fakt. Som sa nejaké čárky a že ne. Ja to ani preložiť neviem, to akože sa fakt ospravedlňujem, keď ja som šestačka angličtinu, neviem úplne celú do celka, takže jak mám vedieť tento jazyk? Vieš čo, hovorím si, že keď už máme ten komputer v Brookhavene, tak prečo si nezahrať? Mýval, neďakujem, Brookhaven, žiadne views, neďakujem, nie žiadne hacky, ani som hacker. OK, Roblox si môžem zahrať. Tak prečo som to vypla? Idem si zahrať Roblox. Keď vieš, že hráš Roblox, ale nejde ti. Ale no tak. Dobre, toto nebola až taká dobrá reakcia, ako ste čakali, že sa naštvem. Keď vám samozrejme nejde počítač v Brookhavenu. Pretože je to úplne seknutá obrazovka, ktorá je tam vlastne iba obraz. A keď už v Brookhavene máme tú zahradu, tak prečo nie? Fakt. Prečo nejdeme na tú zahradu, keď máme zahradu? Tak zajdeme aspoň, nie? Keď mi niekto vykradie dom, tak mi je to fakt jedno. Pretože mi je to jedno. Wow, ja už nie som v dome. Kamo, akože poviem pravdu, že škoda, že nemáme bazén. Tak prečo žiadny nekúpiť? Keďže sa v Brookhavene nemusí... čo? Keďže sa v Brookhavene nemusí platiť, tak vlastne môžeme zajsť do obchodu a vykrásť celý obchod. Ale vlastne, keď som dospela, tak by som mohla zaplatiť asi aj mobilom, nie? Na čo mi je karta, povedz mi? Na čo mi je karta, keď si proste zoberieš všetko, čo chceš a je ti to úplne jedno? Haló, dobrý deň. Ja som si prosila bazén, aj keď tu nikto není. Tak si ho aspoň vykradiem. Pretože tu není bazén. Fakt neviem kde, ale myslím si, že niekde na zemi som určite našla túto divnú krabicu. A v nej sú všelijaké tieto veci a je tu dokonca aj bazén. Ale fakt miniatúrny, takže poďme si ho tam dať. Pretože je to bazén a my sa chceme aspoň trošička osviežiť. OK, prezlečená som, tak si tu môžeme dať rovno patnúť ten bazén.
Teraz by sme si tam mohli dať treba z tieto pekné svetlá, ktoré dúfam, že sa mi vlastne nedostanú akože voda do nich. Lebo to bude fakt veľký problém, keď sa namočia tie svetlá. Ale my sme tu teraz od toho, aby sme lenošili. Alebo odpočívali v bazénu, či jak sa to povie. A potom, keď je už tak viac večer a ty si proste unavená, ja viem, že je 5 hodín po obede, ale budeme to brať, že už akože, ja neviem, 7 hodín, tak akože, jak som unavená, tak si ľahnem do postele. Ale tak čo, nech si ku sebe zoberiem ten mobil a budem hrať na mobile. Prečo som tak zmenšená? Tak. A už sa stmieva, to mi presne vyšlo, že som v pyžamu. No a potom už idem spať, takže celý deň sme prešli a na dnešné video by to bolo všetko. Nezabudnite dať like a odber a čau.